Sú situácie, kedy sa zdá, že všetky dvere sú zatvorené. Keď vám povedia nie raz, druhýkrát a dlhy rastú takmer na hodnotu vášho domova. Presne takto sa cítil náš klient z Pezinka. Dnes vám chcem povedať jeho príbeh. Nebol to však príbeh radosti z vlastníctva. Jeho byt Pezinku bol zaťažený vysokými dlhmi. Tak vysokými, že keď sa obrátil na miestnu spoločnosť so žiadosťou o výkup, odmietli ho. Skúsil osloviť ďalšiu firmu v Bratislave, takisto ho pre veľké riziko odmietli. Dlhy boli privysoké v porovnaní s trhovou cenou bytu. Potom oslovil nás už bez veľkých očakávaní. My sme vykonali analýzu a áno, riziko bolo obrovské. Aby sme pomohli, museli sme vyplatiť približne 140 000 eur veriteľom ešte pred samotným zápisom vlastníckeho práva. To je krok, ktorá väčšina konkurencie nespraví. Ale my nie sme ako ostatní. V Nestor Capital vieme, že to nie sú len čísla, ale ľudské osudy. Rozhodli sme sa podstúpiť dovolené riziko. Pustili sme sa do zložitých rokovaní s exekútorom, veriteľmi a áno, zaplatili sme približne tých 140 000 vopred. Vyšlo to, dohody platili, prevod prebehol. Klient, ktorý sa predtým neúspešne snažil predať byt cez realitku a čelil hrozbe dražby, si konečne vydýchol. Získal férovú cenu, vyriešil dlhy a hlavne zbavil sa obrovskej neistoty a stresu. Situácia vyzerá neriešiteľne a iní povedia nie, my v Nestor Capital hľadáme riešenia. Nebojíme sa rizika, ak to znamená pomôcť človeku v núdzi. Ak máte pocit, že ste sa ocitli v pasci dlhov a vaša nehnuteľnosť je ohrozená, možno ste len nenašli toho správneho partnera, ktorý je ochotný pozrieť sa na váš problém do hĺbky a podstúpiť pre vás aj isté riziko. Ozvite sa nám, aj váš zdanlivo stratený príbeh môže mať dobrý koniec.